Ahojte, volám sa Silvia Fialková, mám 23 rokov, pochádzam z Prešova. Študujem na Prešovskej univerzite na fakulte športu v Prešove. Venujem sa fitness a pôsobím aj ako fitness tréner. Ahojte, volám sa Nikola Jančová, mám 22 rokov a pochádzam z malej dedinky pri Sobranciach. Do súťaže som sa prihlásila preto, pretože ma futbal baví. Rada sledujem futbal. Môj otec hrá futbal za 7. ligu oblastnej súťaže. Milujem futbal od malička a hrávala som druhú ligu niekedy a bolo to presne za tento tím MFK Zemplín Michalovce. Keď som hrala futbal a presne za tento tím, tak preto som sa prihlásila. Otec sa ma snažil pred týmto semifinálovým kolom pripravovať doma. Hlavne som sa tešila na tréning vonku s futbalistmi, že si zahráme futbal, ale keďže dnes sme vo fitku, tak určite sa zapotíme. Dúfam, že dnešný deň dopadne veľmi dobre, nebojím sa, zabavíme sa. Futbalisti MFK Zemplín Michalovce boli fakt zlatí. S chlapcami bola sranda, určite sme dali aj spoločný dobrý tréning vo fitku. Trošku dosť som sa zahriala na našom tréningu. Bola to riadna makačka. Najokamih celého dňa určite si myslím, že bola hra na PlayStation. Dosť sme sa pri nej zabavili a myslím, že sme si to rozdali s mojou superkou. Všetci sa nám venovali. Usmiatí, spolu sme si zacvičili, na konci sme si zahrali plejko, bol to fakt super deň. Veľmi sa mi to páčilo. Čaute, fanúšikovia MFK Zemplín Michalovce. Ak som sa vám páčila, tak za mňa môžete aj naďalej hlasovať. Ahojte, milí fanúšikovia. Ak som vám sympatická a chceli by ste ma naďalej podporiť v tejto súťaži, tak zahlasujte za mňa. Miss Fortuna Ligy prinášajú